Môžem si zalietať? Jasné, že až po O tebe. čom to hovoríte? Ticho! Pustite ho sem. No, ja nechcel som to otvoriť, Harry, ale bola zle zabalená a oni ma donútili. Blbosť! To je Blesk. Najrýchlejšia metla na svete. Pre mňa. Kto ju poslal? Nikto nevie. Bolo tam aj toto. Teraz určite vyhráme metlobalový pohár. Poď, Harry, poď! Do toho! Aký je rýchly, Harry? Vyskúšaj to. Počkaj na mňa a ja to chcem vidieť. Jedno z mien najvyššieho pána je aj Harry. Znamená to ten, kto zbavuje hriechu a utrpenia. Haré je jeho vnútorná energia blaženosti a Harry je zdroj tejto blaženosti. V britskom slovníku napríklad slovo Haré znamená aj bežať veľkou rýchlosťou. Krišna je vždy v radostnej nálade a obklopený svojimi spoločníkmi v podobe zbraní, príslušenstva, priateľov, družiek a rodičov. Napriek tomu, že je úplný sám v sebe, tak ovplýva nespočetnými druhmi vnútorných potencií, ktoré mu neustále slúžia a jednajú spôsobom, ktorý zamestnáva všetkých v službe jemu. Preto porozumieť Krišnovi znamená chápať aj jeho osobné energie a oddaných. Krišna je súčasne totožný aj odlišný od svojich plných aj čiastočných expanzií, ktoré prijímajú útočisko v jeho osobe. Súria Nárajan a Čandra sú jeho oči. Agni jeho ústa a Indra predstavuje jeho ruky. Brahma je jeho čelo a Šiva jeho hruď. Týmto spôsobom Krišna prijíma jedlo skrze ústa bráhmanov a vykonáva administratívu skrze kšatrijov. Medzi všetkými rôznymi varnami a osobami sú mu ale jeho oddaní najmilejší a preto ich považuje za viac ako sám seba. Jeho transcendentálna podoba prestupuje všetkým a ovplyvňuje všetky situácie. Kvôli vplyvu Jogamáje je ale táto skutočnosť zahalená a viditeľná len pre jeho oddaných. Krišnu je možné spoznať takého, aký je, jedine procesom oddanosti. Každá osoba má svoju unikátnu individualitu a perspektívu všetkých ostatných osôb. To zahrňuje aj schopnosť vnímať duchovné podoby, motivácie a rôzne nálady. Preto existujú nespočetné varianty akejkoľvek osoby vo vnímaní ostatných osôb úmerne ich hĺbke uvedomenia. Pretože je vnútorná energia neustále činná, tak sa táto energia blaženosti stále expanduje. Krišna je Nava Rasa. Vždy svieži a nový. Vnútorná energia zamestnáva jeho rôzne energie tak, aby sa každá aj tá najmenej nepatrná duša mohla stať súčasťou jeho zábav. Metafyzika lingvistiky anglického jazyka smeruje k sebadeštrukcii a hedonizmu. Medzi vonkajšími skutočnosťami a vnútorným svetom vedomia existuje priame spojenie, ktoré ovláda najvyššia osoba skrze Vrinda Devi. Preto sa všetko vyvíja tak, ako si to želá on. Rôzne duše a ich motivácie, vedomie a prístup sú usmernené tak, aby pôsobili čo najmenšiu škodu a prinášali čo najväčší osoh v rámci Krišna vedomia. Čo sa týka hmotných skutočností ohľadom tvorenia, udržovania a ničenia, tie nie sú až tak podstatné. Sú len sekundárnou skutočnosťou Krišnovej osoby, ktorá je zdrojom všetkých hmotných aj duchovných energií. Je veľmi ťažké porozumieť čomukoľvek, čo je spojené s jeho osobou a jeho oddanými, ale aj malé kroky vpred dokážu dušu ochrániť pred veľkým nebezpečenstvom, ktoré Krišna sám o sebe predstavuje. Nikto nie je nebezpečnejší ako Krišna. Medzi Krišnové hlavné zbrane patrí Ki, blesk, obočie a Sudaršana čakra. Svojou čakrou ovláda pohyb času. Pohybom obočia ovláda polobohov, Kijom ovláda zem a bleskom film. Hmotný svet je ako dočasný sen. V sne rôzne mená a skutočnosti nedávajú moc veľký zmysel. Spojením s najvyšším pánom ale získavajú hodnotu. Je to práve jeho transcendentálna podoba, ktorá dáva zmysel týmto dočasným prejavom. Táto podoba je ako slnko, ktoré svojou prítomnosťou zjavuje rôzne formy podôb. Podobne rôzne psychické a lingvistické javy vedomia majú svoju podstatu v absolútnej pravde, ale zostávajú skryté, kým vplyvom času nie sú internalizované. Pôsobenie času je hmotný faktor, v ktorom vedomie zachycuje neustále nové psychické skutočnosti. Hmotný svet je konečný, kým svet vedomia nemá koniec. Preto aj napriek tomu, že sa zdá, že sme neustále v tom istom svete, v skutočnosti sme vo svete, ktorý odpovedá nášmu vedomiu.
A pretože sa naše vedomie neustále mení, mení sa aj povaha sveta, v ktorom žijeme. Svet sa neriadi fyzickými, ale psychickými zákonmi, ktorých fyzické sú pod množinou. Všetko, čo vnímame od rôznych podôb, mien a symbolov až po snenie a spánok sú psychické skutočnosti vedomia, ktoré sa neodohrávajú v priestore, ale v našej duši. Presnejšie v jaskyni nášho srdca. Zmetená osoba si tak myslí, že kráča alebo vykonáva veľa činností, ale obrazne povedané je uväznená v malej krabičke osobného vedomia. Toto vedomie a jeho podoby sú založené len na samotnej duši a najvyššej duši. Preto pri pohľade na hmotný svet na nás spätne hľadí len naše vlastné ja, ale zároveň doplnené o neurčitosť vedomia Krišnu. Najvyšší pán je Ačintia, nepochopiteľný. Preto nás vždy presahuje a vedie k rôznym skutočnostiam o povahe duchovnej reality. Hey, she's only interested in you because she thinks you're the chosen one. But I am the chosen one.